deň vám želám, sledujete tému s Martinou Komiso a dnes sa budeme rozprávať o hneve a ako s hnevom pracovať, ako ho možno nejako konštruktívne využiť aj v náš prospech. A budem sa o tom rozprávať s neuropsychologom Robertom Krausem. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tak začala som aj tým, že hnev možno môže byť konštruktívny alebo teda možno pre nás prospešný. To si len ja myslím, tak môžeš povedať, že či je to naozaj tak, že hnev nás niekedy možno vybičuje k nejakým emóciám a k niečomu, aby sme spravili. Hnev ako taký je zdravá emócia a treba si uvedomiť, že emócie sú z anglického slova emotion a motion znamená pohyb. A aj samotný hnev nás často dá do pohybu, lenže mnohokrát tento pohyb nie je v prospech vzťahu, ale v neprospech. A množstvo jednotlivcov nevie, ako pracovať s hnevom a preto sa ja teším tejto téme, že vlastne ako pracovať uh -huh. s hnevom, alebo teda vo všeobecnosti s emóciami, lebo množstvo jednotlivcov nedokáže ustať, odborne na to hovoríme, že kontejnovať emócie ako kontajner, že ustáť samotné emócie a jednajú pod ich vplyvom. Ale to, čo ja odporúčam, je nejakým spôsobom tú emóciu ustať, vedieť s ňou pracovať a využiť ju k jednaniu. Namiesto toho, aby som po niekom nakričal alebo nejakým štýlom ho onálepkoval, označil, tak skôr s ním zazdiela to, čo sa vo mne odohráva, ako to cítim, ako to vnímam, aké potreby v tom vzťahu možno nemám naplnené a čo možno aj potenciálne druhá strana môže urobiť inak. A je to aj o tom, že každý človek má možno nejakú inú štartovaciu pozíciu, lebo, dajme tomu, ja som výbušná povaha, mm -hmm. že to potrebujem dať von, niekto je na tom úplne ináč, že dokáže spraviť to, čo si práve teraz povedal, úplne jednoducho. Takže ako napríklad s týmto pracovať s takými povahovými mm -hmm. črtmi. Určite do toho vstupuje aj samotná osobnosť, sú ľudia, ktorí sú impulzívnejší, výbušnejší a práve pre nich je veľmi náročné niekedy ovládať svoje emócie a tie emócie doslova ovládajú ich. Mm -hmm. Nastane nejaká situácia, ktorá si vyžaduje ich pozornosť. Nos, oni si nedokážu často dodržať odstup, ľudia, ktorí sú výbušnejší a preto reagujú hormonálne, pudovo. Keď sa na to pozrieme z neuropsychologického hľadiska, tak viac aktivujú tie primitívnejšie časti mozgu, ktoré sú veľmi pudové a sú veľmi porovnateľné napríklad so zvieracím mozgom. Uh -huh. Lenže tým, že sú evolučne najstaršie, tak je pochopiteľné, že my ako ľudia máme tendenciu sa k nemu uchylovať. Lenže máme aj tie časti mozgu, ktoré sú mladšie, ktoré napríklad zvieratá nemajú a tie sú zodpovedné za pochopenie, porozumenie, empatiu, získanie nadhľadu, dodržanie si odstupu. No a tí ľudia, ktorí dokážu, dá sa povedať, využívať tieto svoje spôsobilosti v prospech vzťahu, tak sú aj v tých vzťahoch hodnotení ako ľudia, ktorí sú zrozumiteľnejší a s ktorými aj druhí ľudia chcú tráviť samotný čas. Čiže... Áno, my sa to vieme naučiť, to je dobrá správa, že sme trénovateľní, aj náš mozog je neuroplastický, naša osobnosť je plastická, mení sa pod vplyvom skúseností, čiže ak aj osoba o sebe vie, že som výbušná, som impulzívna, dobrá správa je, dá sa s tým pracovať. Uh -huh. tak. Poďme na to, že ako sa dá napríklad pracovať s tým, že teraz nás niekto nahnevá. Máme si držať napríklad nejaký časový odstup? Mm -hmm. Určite áno. Ja odporúčam dodržať si vždy časový odstup, lebo to, čo je často našim najväčším nepriateľom, nie sú druhí ľudia, ale naše unáhlené reakcie. To znamená, tedy keď sa cítime pod tlakom, tak sa doslova krv presunie do sals a my máme tendenciu v prvom kroku ustrnúť, no a následne buď zautočíme alebo utečieme. Preto my to doslova niekedy potrebujeme aj predýchať, lebo v napätej situácii sa mozog odkysličí, my začíname zrýchlene dýchať a chceme to hneď dostať zo seba von. Lenže opäť vždy by sme si mali položiť otázku, je ten spôsob, ktorý chcem využiť v súlade s tým cieľom, ktorý chcem dosiahnuť, to znamená, je to ako myslím, je to ako konám v súlade s tým, čo chcem dosiahnuť, keď napríklad po tebe ja teraz nakričím, je to to, čo chcem dosiahnuť, alebo skôr to, čo chcem dosiahnuť, je, aby si do budúcnosti napríklad bola férovejšia, spravodlivejšia, aby som mal uspokojenú takú tú potrebu porozumenia a pochopenia. Čiže ak by sme sa pýtali možno ľudí na to, že čo by mohli robiť potenciálne inak, tak tí ľudia často povedia, no asi by som si mal dodržať odstup. Čiže áno, dodržať si odstup je... Koľko? Prvý krok. Je, no, je niekedy, to nejaké pravidlo? Niekedy sú to sekundy, minuty, niekedy sú to hodiny a dní. Závisí to samozrejme od kontextu a od samotnej situácie. Ale áno, niekedy len pár sekundový odstup vie nám pomoc v tom, aby sme sformulovali myšlienku a boli zrozumiteľní. Ako napríklad, keď cítime hnev, tak môžeme povedať, som nahnevaný. Ale povedať to áno, samozrejme aj s takouto dynamikou, ktorú tá emócia v sebe nesie vieš čo, teraz som fakt, že nahnevaný a hneď aj približím, prečo som nahnevaný. Lebo to, čo potrebujem, je porozumenie, rešpekt a najmä férovosť. Keď si povedala, a presne napríklad zreprodukujem, čo druhá strana mi povedala, tak som sa cítil a potrebujem pomenovať, ako som sa cítil. A to, čo od teba potrebujem, je a dať ti konkrétny návod, čo máš v kontakte so mnou robiť. Lenže mnohí jednotlivci toto nedokážu a skôr hovoria o druhých ľuďoch, než aby hovorili o tom, čo potrebujú, čo cítia a čo uspokojené majú a čo uspokojené vo vzťahu nemajú. Takže mali by sme sa držať tzv. štruktúry ja komunikácie, to znamená hovoriť o našom pozorovaní, o našom vnímaní, než o druhých ľuďoch. Lebo je ťažké pre druhých ľudí s nami nesúhlasiť, ak hovoríme o našom vnímaní. Keď hovoríme, vieš, čo, na mňa to tak pôsobí, mne sa zdá, mm -hmm. ja to tak cítim, ja to tak vidím, versus keď hovoríme o nich, ty si taký, ty sa takto správaš, tebe nejde o to, že... Lebo v tom danom bode druhá strana s nami môže nesúhlasiť. Mm -hmm. No a pomáha napríklad e, také niečo, ako v niektorých firmách napríklad majú boxerské vrecia. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. <laughs> Alebo jednoducho dať takýmto spôsobom von tú energiu, lebo mm -hmm. možno naozaj sa to niekedy tak nakumuluje, že ano. si človek nemôže pomôcť. Pomáha to odborne, hovoríme o takom pojme sublimácia. Sublimácia je taký presun energie do spoločensky priateľnej podoby. Mm -hmm. Čiže vždy je lepšie radšej vrátiť do toho vreca ako napríklad do vzťahov blízkej osoby alebo do kolegu. Vždy je lepšie sa ísť prebehnúť, ísť na prechádzku, ako, uvediem príklad, riešiť situáciu doslova pod vplyvom emócií. Takže áno, my by sme mali hľadať také zdravé formy, ako tú nahromadenú energiu nejakým tým spôsobom presunúť do spoločensky priateľnej podoby. Niekedy to môže byť áno, ozvučenie myšlienky, ozvučenie, komunikácie, ja cítim, ja potrebujem, cítim sa tak, že. Niekedy to môže byť doslova o tom, že poviem, OK, fú, teraz asi nedokážem nad tým rozmýšľať racionálne, idem sa prejsť a keď mm -hmm. sa vrátim, budeme sa tomu venovať. A to je ten spomínaný odstup, o ktorom sme sa rozprávali. Čiže kto hľadá spôsob, nájde spôsob. A my by sme mali hľadať spôsoby, ako situácie riešiť, nie hormo sapiens sapiens, ale homo <laughs> sapiens sapiens. To znamená, Lepšie rozumieť sebe svojim potrebám a následne ich v kontakte s druhými ľuďmi ozvučiť tak, aby sme boli aj pre nich zrozumiteľní. Čiže celkovo môže byť, že pohyb pomáha tomu, aby sme sa možno menej nahnevali Nie, na niekoho alebo aha. ako. No, fyzická aktivita je aj preventívny krok, ale aj intervenčný krok. Uh -huh. Vysvetlím. Preventívny z toho uhla pohľadu, lebo počas fyzickej aktivity sa inak vylučujú hormóny v našom mozgu a tým, že sa vylučujú inak, tak aj my sa po športovej aktivite cítime o mnoho lepšie. Na chvíľočku budem odbornejší. Taká malá aminokyselina, ona sa nazýva L-tryptofan, sa počas fyzickej aktivity veľmi rýchlo dostane do mozgu a tam sa spolupodiela na tom, aby sa viac serotonínu a dopamínu vylučilo. Na uh -huh. tieto chemické látky sú zodpovedné. Práve za to, že aj my sa cítime následne príjemne, ako napríklad endorfíny. Mnohí ľudia poznajú najmä pojem endorfín. No a práve tá fyzická aktivita je teda preventívny krok, aby sme mali viac energie. Aby sme mali viac schopnosti na to zvládať aj emocionálne vypeté situácie. Čiže fyzická aktivita nám ten pomyselný pohár aj trpezlivosti a energie doplní. A preto aj v napätých situáciách hrá rolu ako preventívna, dá sa povedať, záležitosť. Z hľadiska intervencie. My sme ako ľudia prednastavení na to, aby sme mysleli v pohybe. Preto aj tí ľudia, ktorí telefonujú, tak netelefonujú tak, že sedia na mieste, ale telefonujú tak, že sa prechádzajú a prechádzajú sa tým spôsobom, že rozmýšľajú počas samotnej prechádzky. Lepšie sa im formulujú vety, keď telefonujú počas prechádzania. Niektorí ľudia chodia 10 metrov hore, dole a menia takýmto spôsobom pozície. To znamená, že my či chceme alebo nechceme, sme prednastavení na to, aby sme mysleli v pohybe a niekedy áno ísť si dať napríklad fyzickú aktivitu alebo premýšľať v pohybe alebo zobrať ľudí napríklad z porady. Dobre, zdá sa, že tu sme sa zasekli. Evidentne sa teraz vieme zhodnúť na tom, že sa nezhodneme. Mm -hmm. To znamená zhodnúť sa na tom, že sa nezhodneme je tiež niekedy nápomocné a buď si dať doslova prestávku, time break alebo zobrať ľudí a ísť sa s nimi prejsť a rozmýšľať nad danou situáciou v pohybe. Mm -hmm. Čiže nám to pomôže dostať taký ten nadhľad mm -hmm. nad situáciou. A teraz keď sme na niekoho nahnevaní... Um, Mňa tak zaujíma, že či môžeme sa teda na ňo nahnevať, pretože on nás nahneval, mm -hmm. alebo je to vyslovene o nás? Treba odlíšiť to, čo vidíme, od toho, čo je náš názor. A druhí ľudia nemôžu za to, ako sa my cítime. Oni sú podnetom. Ale príčina nášho prežívania tkvie v našich potrebách. Uvediem to opäť na príklade. Ty môžeš niečo o mne povedať. Mm -hmm. Ja sa to dopočujem a poviem si, ty si ma nahnevala. A v tom danom bode vlastne dávam tebe moc za to, ako sa ja cítim. Či ti dávam moc v tom slova zmysle, ak sa ja chcem cítiť lepšie ty potrebuješ niečo urobiť inak, aby som sa ja mal aha. lepšie. Lenže ono to takto nefunguje, alebo by nemalo z odborného hľadiska fungovať. Ty si podnetom, ale tá príčina tkvie v mojej potrebe. Ako napríklad, aha, tak necítil som sa pochopený, porozumený, rešpektovaný. Necítil som v tom férovosť, spravodlivosť. To, čo potrebujem, je možno dovysvetliť. Potrebujem sa obhájiť, potrebujem nejakým spôsobom ozvučiť to, ako ja nad tým uvažujem. A to je vlastne tá potreba, ktorá nie je uspokojená, ktorá vo mne následne zbudzuje napríklad emóciu zlosti, hnevu alebo rôzne iné emócie, ako napríklad sklamanie, smútok. Uh -huh. Čiže má hnev možno aj nejaké stupne, uh -huh. nahnevaný, zlostný, nenávistný. Áno, presne tak. Hnev ako taký sa vyvíja a treba vždy odlišovať, že o aké emócii vlastne hovoríme. Lenže ľudia majú lepšiu slovnú zásobu na pomenovanie druhých ľudí, uh -huh. to znamená ty si, a ideme cez rôzne pejoratívne slova, inými slovami povedané nadávky než na pomenovanie vlastných emócií. Ja keď sa ľudí pýtam celosvetov, keď prednášam, nech mi vymenujú emócie a pocity, tak mi väčšina vymenujú 5 až 7 emócií. Mm. A popri tom my tých emócií máme desiatky, niekedy doslova až stovky, keď hovoríme o rôznych akýby korelátoch samotných emócií. Čo je to, čo by sme sa my mali učiť, je viac venovať pozornosti slovníku emócií, slovníku pocitov, lebo je ťažké sa vyznať v druhých ľuďoch, keď sa nevyznáme sami v sebe keď nevieme, prečo sa cítime tak, ako sa cítime. Je jednoduché povedať, no lebo on povedal to, čo povedal, alebo správala si sa tak, ako sa správala a to je dôvodom, prečo sa ja tak cítim. Nie, to je podnet ale dôvod je vo mne. Čiže dôvody nie sú nikdy v druhých ľuďoch. Dôvody sú v nás, lenže je ľahšie pre našu psychiku venovať sa druhým ľuďom, <laughs> ako preskúmovať seba samých. Áno, ale keď zostaneme pri tých stupňoch, tak ako sa napríklad odlišuje hnev od zlosti mm -hmm. a zlosť od nenávistia, tak celkom. Mm -hmm. Ono sa to nejakým spôsobom tak nabaluje. Hnev ako taký je často sekundárna, druhotná emócia, ktorá je vytvorená mnohokrát emóciou strachu. Napríklad. Mám strach z toho počas hádky, že sa rozídeme mm -hmm. a preto začnem na teba ešte viac kričať. Lenže nie je to v súlade s tým, čo chcem dosiahnuť, ale tá emócia tým, že nie je uchopená, nie je pochopená, tak potom samozrejme ja stupňujem dynamiku reči, než aby som zlepšil argumentáciu, prípadne lepšie spoznal seba samého. Mm -hmm. No a ten strach je opäť len emócia, ktorá je vytvorená určitou potrebou, ktorú nemám uspokojenú. Čiže dá sa povedať, hnev strach a nejaká tá potreba. Lenže ľudia nejdú ako keby smerom nadol, nespoznávajú seba. Čiže keď hovoríme o rozdieloch, tak zlosť už je taký vystupňovaný hnev. Mm -hmm. Doslova človek je pod vplyvom emócií nejakým tým spôsobom, je doslova, že zlosný, nevrlý, vidíme to na jeho dýchanie, také zrýchlené, doslova má tendenciu už začať až ubližovať. No a nenávisť. Nenávisť je veľmi silná emócia, ktorá ale opäť nehovorí o druhých ľuďoch, ale o tom, ako daná osoba, ktorá nenávisť cíti, uvažuje o druhých ľuďoch. Lebo to čo ľudia hovoria o nás, tak nehovoria o nás. Oni hovoria o tom, ako oni vnímajú nás, ako mm -hmm. oni nad nami uvažujú. Čiže aj my keď o niekom niečo hovoríme, tak nehovoríme o ňom, hovoríme o tom, ako ho my vidíme, ako ho my vnímame, ako my nad ním uvažujeme. Lenže ľudia často prezentujú názor ako fakt. A povedia: "Ty si taká", hej, dajú tam nejakú tú nálepku. Lenže ono to tak nie je. Ja ťa tak vnímam, ja tak na tebou uvažujem. Alebo napríklad poviem, to, čo si urobila, bolo zlé. Opäť je to prezentovanie názoru ako faktu, lebo niekto to môže vnímať ako dobrý krok. Čiže podľa to, mňa to bolo presne zlé. Presne tak, ja som nad tým tak uvažovala, alebo ja to tak cítim, vidím. Lenže ľudia v komunikácii často si zabúdajú dať takúto pomyselnú brzdičku, mm -hmm. môže to byť inak. Alebo ja to tak vidím, ja nad tým tak uvažujem, ale vôbec to tak nemusí byť. Mm -hmm. Na toto ľudia často zabúdajú a sú presvedčení, že to, čo oni vidia, je naozaj to. Čo sa deje. Ja tak mnohokrát ľuďom dávam jednoduchú úlohu, že im nakreslím číslo 6. Nie, to znamená takto im nakreslím, nakreslím číslo 6 a spýtam sa ich, že čo vidia. No oni povedia, že číslo 6. A ja otočím a následne ja hovorím, čo vidíte. A oni povedia číslo 9. A keď to majú takto položené, to znamená horizontálne, tak ja sa ich pýtam, čo vidíte. Oni povedia 6 a ja poviem, ja vidím 9. Tak to má pravdu. A to je presne o tom, že... Druhá strana nás často bude presviečať, že je to 6 a my ju budeme presviečať, že to je 9. Namiesto toho, aby sme sa skôr porozprávali o tom, priblíž mi, prečo ty uvažuješ nad tým, že to je 6, mm -hmm. a ja by som mal priblížiť, prečo ja uvažujem nad tým, že to je 9. Takže opäť komunikácia. Opäť komunikácia, <laughs> áno. Ale ako pracovať napríklad s dlhodobou zlosťou alebo nejakou frustráciou, mm -hmm. lebo však vidíme to aj na sociálnych sieťach a celkovo ľudia nadávajú, sú mm -hmm. frustrovaní, dávajú vinu politikom, tým, tým, áno. tým. A Nevedia, ako s tým pracovať. Komu dáme vinu, tomu dáme moc. A my sa často zriekame z odpovednosti za to, že my sme tí, ktorí rozhodujú o tom, ako sa máme. Nie politici, nie druhí ľudia. No a sociálne siete sú často taký kompenzačný mechanizmus, kde ľudia to nahromadené napätie nejakým spôsobom delegujú na ľudí, ktorí často ani nemôžu za to, ako sa mm -hmm. oni cítia, komentujú príspevky ľudí, ktorých nepoznajú. Ale oni si myslia, že ich poznajú, lebo ich sledujú. A myslia si, že keď niekoho sledujem, tak ho doslova poznám. Lenže ono to tak žiaľ nie je. My poznáme len to, čo nám ľudia prezentujú, my poznáme mm -hmm. len to, čo ľudia s nami zdieľajú a my na základe toho potom uvažujeme. Lenže je mielné myslieť si, že naozaj tých ľudí poznáme. My ich nepoznáme, my poznáme len určitú časť ich života. A no, tá otázka teda bola, že áno, že ako, ako s tým pracovať. Určite nie je z môjho hľadu zdravé takýmto spôsobom si to kompenzovať. Mm -hmm. To znamená nadávať, útočiť na druhých ľudí, šíriť negatívnu emóciu ďalej, lebo ono opäť vo finále sa nám to vráti. To, čo ja odporúčam, je buď teda vyhľadať odbornú pomoc, ak si s tým neviem dať rady, alebo sa venovať športovým aktivitám, alebo sa venovať rozhovorom s blízkymi, ale takým rozhovorom, ktoré nie vždy nás musia utvrdiť v tom, že uvažujeme správne, ale aj počúvať taký oponentský názor, lebo cieľom oponenta je vylepšiť náš názor. To znamená, keď ja prezentujem nejaký názor a niekto so mnou nesúhlasí, tak to neznamená, že on je zlý. To len znamená, že on uvažuje inak. Mhm. A dáva nám priestor na to, aby sme možno my vylepšili svoj názor. Aby sme my vylepšili argumentáciu. Lenže my často si vytvoríme takú konfirmačnú bublinu. To je bublina ľudí, ktorí nás utvrdzujú, že to, ako myslíme, je správne. A tí ľudia, ktorí uvažujú inak, tak tých hodnotíme. Áno. To sú takí, to sú onakí. <laughs> Namiesto toho, aby sme si vypočuli aj ich spôsob, ako oni uvažujú nad danou témou a možno podrobili analýze ten náš názor. Názor je najnižšia forma poznania. A ľudia niekedy ten svoj názor doslova prezentujú za fakt. Ale ono to tak žiaľ často nemusí byť. A to je to, že my mnohokrát sme si príliš istí. A Bertrand Russell povedal, že problémom dnešného sveta je to, že tí ľudia, ktorí sú veľmi kompetentní, tak sú zneistení. A tí, ktorí sú nekompetentní, tak tí sú si až príliš sebaistí. Mm. Inými slovami je jednoducho povedané, človek, ktorý je kompetentný, sa niekedy pocení, a človek, ktorý je nekompetentný, tak sa zmenu precení. Uh -huh. Však je situácia aj na Slovensku, že ľudia sú rozdelení do rôznych táborov Tábor, a každý uh -huh. prezentuje, no nie každý, aby som to negeneralizovala, uh -huh. ale mnohí prezentujú uh -huh. svoj názor ako fakt, takže aj o tomto uh -huh. by sme mohli hovoriť. Uh -huh. Ale tí ľudia, niektorí, mám pocit, že oni sú radi v tej uh -huh. emocii, uh -huh. že ich to baví no, vypisovať, nadávať, že ich to živí. Je mm -hmm. možné, že ich to živí, že mm -hmm. je to ich hnací motor? Áno, niekedy doslova to ľuďom dáva energiu a šťavu, že pod rúškom určitej anonymity a dodržaného odstupu, lebo áno, je náročné človeku povedať tvárov v tvár, to ako nad ním uvažujem a ako to ja cítim a vidím, versus ako mu to napísať na nástenku, počkať na reakciu, prípadne vymazať komentár. Čiže to je presne to, že ľudia často na tých sociálnych sieťach si myslia, že majú väčšiu silu než ako vlastne v skutočnosti majú. Ale opäť tie súdy o druhých ľuďoch nehovoria o nich. Hovoria mm. o tých ľuďoch, ktorí tie súdy vyslovujú, lebo hovoria o ich emócii, o ich očakávaní, o ich potrebách. A my mnohokrát presvedčame tých druhých ľudí, že to tak uh, nemôžeš vidieť, to vidíš nesprávne. Namiesto toho, aby sme sa s nimi rozprávali, prosím, mi a mi, prečo na tým uvažuješ tak, ako na tým uvažuješ. Ja ti poviem, ako ja na tým uvažujem a prečo na tým uvažujem. Často napríklad v rodinných situáciách si to vyžaduje zvýšenú pozornosť, napríklad na oslavách, keď na oslave sme svedkami toho, že všetci sú odborníkmi na všetko. Je to mm -hmm. také epicentrum odborníkov, <laughs> detko a babka odborníci na islamizáciu Európskej únie, mm -hmm. striko na migrantov a bez dostatočnej reflexie svojej kompetencie, na my vtedy potrebujeme Áno, byť aj empatický k tým ľuďom, ak chceme potenciálne ich podnetiť k tomu, aby zmenili svoj spôsob myslenia, tak povedať, aha, rozumiem, možno na tvojom mieste s tými informáciami by, by som nad tým aj ja uvažoval podobne, aj. možno až úplne rovnako. Ja mám iné informácie a preto nad tým uvažujem odlišne. A to, ako nad tým uvažujem, je a povedať možno, ako ja nad tým uvažujem a spýtať sa, dáva ti to aspoň logiku a zmysel a... To sú ako keby také tie mostíky k druhým ľuďom, že dať im niekedy aj takéto pochopenie, uh -huh. keď chceme pochopenie a vtedy zvýšime šancu, že aj oni môžu zmeniť najnižšiu formu poznania, teda názor. Lenže my mnohokrát ten názor druhých ľudí hodnotíme, súdime a tým, že človek počuje, že je jeho názor hodnotený, súdený, tak ide do obranného postoja a vôbec nepočúva našu argumentáciu. Čiže presne to je to, čo som hovoril. Je to, čo hovorím, v súlade s tým, čo chcem docieliť? Uh -huh. No a keď už si zašiel do rodiny, tak môžeme ísť napríklad aj do partnerstva, že napríklad aj tam sa nájdú typy, ktoré sú hádavé, možno, že, že to živí ten vzťah. Alebo mm -hmm. ako to je? Áno, no keby som na chvíľočku opäť odborný, tak hovoríme o stimulácii prefrontálnej časti mozgu a sú ľudia, ktorí doslova sa cez hádky stimulujú, podnecujú mm -hmm. a vďaka tomu nejakým štýlom vedia fungovať, keď je im to opetované. Doslova, že je to taký betl, taký súboj. A hádať sa je zdravé, ale bojovať zdravé nie je. Aby som možno bol zrozumiteľnejší, aký je rozdiel medzi hádkom a bojom, tak hádka je prirodzený, dá sa povedať, uh, priesor na to, kedy si my vymieňame nejaké názory, najnižšie formy poznania. Ale boj je už doslova o tom, že kto z koho, si presne ako tvoj otec, sa radšej pozrie na tvoju matku. Uh -huh. A toto už je boj, kedy zraňujeme a cieľa nejako keby komunikačne strieľame. Ale konflikt je len o výmene názorov. To znamená, že zdieľam z druhou stranou, ako ja nad danou situáciou uvažujem, nad daným problémom. A mnohí ľudia zabudajú na to, že cez slova vieme veľmi ublížiť. Mm -hmm. A tie slova sa často už nedajú vyzmizíkovať ne a nedajú sa proste vydeletovať. Oni už sú vyslovené a mnohí ľudia na ne aj s času vedia spomínať. Preto by sme mali vážiť slova. Mm -hmm. A čo hovoríš na taký potlačený hnev? Niekto mm -hmm. možno si z toho vezme, že vážim slova, tak radšej nič nepoviem. Áno. Vo mne sa to kumuluje. Mm -hmm. Áno, to tiež nie je úplne až tak zdravé. A hneď aj vysvetlím prečo. Lebo tí ľudia, ktorí v sebe kumulujú hnev a nedávajú ho zo seba von, tak je to ako ten papinov hrniec. Ono sa to tak tlakuje, tlakuje. A v určitom momente, a najmä vtedy, keď to nikto nečaká, to vybuchne. Mm -hmm. Uvedem to napríklad vo vzťahu partner nereaguje na partnerku, na to, že je ironická, že je pasívne agresívna, že nejakým spôsobom mu niečo vyčíta, nereaguje, nereaguje, nereaguje. A zrazu mu položí, uvediem príklad, o pár dní iba otázku, vyniesol si smeti a on vybuchne tak, že pre tú partnerku je to nezrozumiteľné a spýta sa to kvôli otázke, či vyniesieš smeti, lenže ono to nie je kvôli tej otázke. Ono je to kvôli tomu, že veľa emócií, ktoré on dovtedy v kontakte s ňou mal, neozvúčil, nedal ich najavo, dusili k sebe a zrazu ono sa tak keby zhromaždilo a vybuchlo to. Preto je dôležité tie emócie doslova púšťať zo seba a dávať ich von tak, aby sme boli zrozumiteľní pre druhých ľudí. Lenže my mnohokrát povieme emóciu, že som nahnevaný mm -hmm. a druhá strana nevie, čo s tým. Lebo my, keď iba ozvučíme emóciu a pomenujeme ju, to tak to nestačí. My to vždy potrebujeme spojiť aj s nejakouto potrebou, ako napríklad. Vieš čo Martinka, priznám sa, že teraz som nahnevaný a ja som nahnevaný preto, lebo som potreboval viac času a priestoru na dopísanie, ja neviem, tohto e-mailu. To, čo by som od teba teraz potreboval, je to, aby som ešte dal 10 minút a ja som to mohol dopísať. Mhm. Lebo ja iba keď poviem, že som nahnevaný, tak ty môžeš na mňa zareagovať a. To si nahnevaný za to, že som ti prišla povedať, či sa ideme prejsť. Mm -hmm. Čiže áno, ono je to teoretický príklad a v praxi to môže fungovať trošku inak, že iné slovo by som zvolil. Ale aby sme boli zrozumiteľní, my vždy tú emóciu potrebujeme spojiť s potrebou. A keď je spojená s potrebou, tak by tam mala ísť taká jasná prozba, aby druhá strana vedela, čo s tým. Mm -hmm. A dajme tomu, že sa <coughs> dozvieme, že nás niekto oklamal alebo že nám ukryudil, mm -hmm. tak čo vtedy? Tiež to pomenovať, že aby do budúcna nás mm -hmm. neoklamal? Alebo? Áno, ja v prvom kroku odporúčam zistiť, ako druhá strana nad tým uvažovala. Mm -hmm. To znamená overiť si informáciu, najmä keď niekto klebetí ohováraná alebo nám ukrivdí a my tomu až tak nerozumieme tak by som to otvoril v kontakte s tebou, len mnohí ľudia to neotvárajú, lebo to považujú za obťažný rozhovor. Mm -hmm. Ale ja mám rád napríklad takéto typy rozhovorov, lebo opäť trénujú našu schopnosť, komunikácie, ovládania, sebaregulácie. No a ja by som to otvoril tým, že pomôž mi prosím ťa te pochopiť tejto danej situácii, lebo to, čo som počul je, a povedal by som, čo som počul, ale by ma zaujímalo, ako ty nad tým uvažuješ ako to ty máš a že, ako si to možno myslela. To znamená dať v prvom kroku druhej strane priestor na to vyjadrenie. Áno, druhá strana si môže vymýšľať, môže klamať, môže hovoriť ale aj pravdu. No a potom je dôležité, ako my na to zareagujeme. Mm -hmm. A opäť tam je kľúčové, aby sme pomenovali to, čo sa v nás odohráva. Vlastne si, si dokážeš predstaviť, keď som to prvýkrát počul, tak ma dostala tá situácia doslova do vývrtky, že najradšej by som ti zavolal a povedal také slova, ktoré ano. teraz si uvedomujem, že ako si mi to možno aj priblížila, by neboli až tak vhodné. Ale to, čo by som ja možno do budúcnosti potreboval, a opäť by som išiel do toho vzťahového rámca, čo potrebujem, čo očakávam, a spýtal by som sa, ako ty na tým môžeš, príde ti to ako férová ponuka, alebo príde ti to ako mm -hmm. spravodlivé z môjho pohľadu, alebo pokojne ma zastáva, ak ti to príde, že som neférový, ale takto to cítim, takto to vnímam. Možno mi poraď, čo by si ty urobil na mojom mieste. Len nie vždy sú ochotné obidve strany komunikovať. Ano. Napríklad niekto môže povedať, že dám krásny prehovor, ako to cítim, a povie Neviem, čo mám na to povedať. Tak. Hey. Hey. A, a, čo a ďalej? niekedy ľudí, my nepotrebujeme od ľudí počuť reakciu, stačí uh -huh. nám to vypočutie. To znamená, ak nám tá druhá strana vôbec vytvorí priestor na vypočutie, tak môže nastať ticho rozmýšľanie, ticho napätie alebo ticho rozumieme si aj ja bez slov. Uh -huh. A keď tá druhá strana povie, že no, tak nemám na to čo povedať, tak môže to znamenať, že s nami súhlasí a stratila slova alebo to môže povedať, že... alebo môže teda nad tým rozmýšľať tak, že neviem ako na to zareagovať a nesúhlasím s tebou. Čiže my by sme vždy mali porozumieť tým slovám a vyhnúť sa tomu, že budeme tlačiť druhú stranu do toho, no ale nie, Áno. že nemáš čo povedať, teraz mi to proste povedz, ja som sa ti teraz otvoril alebo ja som sa ti otvoril, tak teraz to isté očakávame aj od teba, to už je manipulácia, uh -huh. kedy na úkol druhej strany chcem obohatiť seba. My by sme mali na druhej strane rešpekt a porozumenie, vnímať a ak to nemáme uzatvorené, tak pokojne môžeme povedať, rozumiem a chápem, bola by som veľmi rada, keby som hovoril v ženskom rode, bola by som veľmi rada keby sme sa k tejto téme ešte vrátili, lebo pre mňa je to neuzatvorené. Presne tak a rada by som sa ešte tomu povenoval. Tak pokojne premysli a budem rada, keď tú tému ešte otvoríme. Ideálne dohodnúť si, kedy a akým spôsobom. Čiže nie je dôležité, čo sa stane, ale ako my na to zareagujeme. Mm -hmm. My nemáme možnosť ovplyvniť to, čo ľudia budú hovoriť a ako budú reagovať. Ale máme možnosť ovplyvniť to, ako my budeme hovoriť, a ako my budeme reagovať na to, čo oni hovoria. Mm -hmm. To je pravda. <laughs> Znie to dobre a veľmi múdro, <laughs> ale ešte hovorili sme aj o nadávkach a mnohí ľudia si radi tak zanadávajú aj za volantom, ano. keď niečo nevychádza, keď niekto vojde do cesty. Ano. Je to pre nás prospešné napríklad, keď nikomu neubližujeme, nikto ano. nás nepočuje, zanadávame si? Tak nadávka ako taká je forma, ktorou my uvoľňujeme napätie. A práve aj cez tú nadávku mnohí ľudia to kumulované napätie uvoľnia. Áno, mm -hmm. je horšie, keď už tú nadávku smerujem konkrétnej osobe, ona ju počuje, ale sú ľudia, ktorí áno, za volantom si nejakým spôsobom zanadávajú. Samozrejme, opäť tá emócia znižuje ich koncentrácie schopnosť, znižuje ich sústredenosť, takže mali by sme tiež zvažovať, že v akej miere budeme nadávať a že či naozaj toľko nadávok, koľko ten človek počas jednej cesty povie, mm -hmm. je naozaj ten počet, ktorý je potrebný. Ale Používať nadávky niekedy ľuďom doslova pomáha uvoľniť napätie. Sú ľudia, ktorí nadávky majú v takomto bežnom slovníku a tie nadávky nesmerujú ako keby k druhým ľuďom, že hovoria o nich, ale skôr je to taký ich prirodzený, nazvime to, verbálny prejav, do ktorého to oni ako podky a čiarky dajú proste tú samotnú nadávku. A opäť mali by sme sa vyhnúť tomu, že ich budeme hodnotiť a súdiť, ale skôr je to vnímať ako súčasť ich osobnosti. alebo pochopiť. Opäť, a pochopiť presne tak. Hey, lebo uh, mnohí ľudia súdia a hodnotia nadávky, lebo z hľadiska morálky by sme sa mali vyhýbať nejakým nadávkam. Ale opäť tie nadávky niekedy vedia okoreniť to, čo človek hovorí a ako nad tým uvažuje. Lebo nadávka je slovo, ktoré má v sebe silnejšiu emóciu, uh -huh. no a každé slovo má v sebe určitú emóciu a tá emócia s nami nejakým spôsobom zarezonuje. No tie nadávky sú rôzne, od takých tých najpejoratívnejších až do takých, ktoré pomenovávajú jednotlivé časti nášho tela. A napríklad dozadku, hej, to je také spoločenské, napríklad tá priateľná. potom máme aj nejaký upgrade, o ktorom teraz ano. nejdem hovoriť. Ale to je presne o tom, že my mnohokrát súdime ľudí za to, čo hovoria, ale popri tom, keby pozorujeme a vnímame, čo sa tým snažia povedať a povedať, vnímame aj tie emócie, ktoré sú skryté za tými slovami, tak druhí ľudia nám veľa o sebe hovoria. Len my niekedy proste tým, že sa na to nesústredíme, tak to nepočujeme a nevnímame. Ja ľuďom stále hovorím, aby nepočúvali až tak to, čo ľudia hovoria, ale to, čo sa snažia povedať. Lebo niekedy to, čo hovoríme a čo chceme povedať, nemusí byť to isté. Že to nevedia použiť tie správne slova. Presne tak. tak. Uvediem to na veľmi zaužívanom komunikačnom stereotype muža a ženy. že na za mužom, dokedy budeš ešte pri tom počítači. Namiesto toho, aby prišla a povedala, uh, láska, dokedy budeš pri tom počítači, pýtam sa preto, lebo dnes by som chcela s tebou večera, tak na koľko mm -hmm. mám pripraviť večeru. Lenže keď iba položí tú otázku a muž odpoveda na otázku, a nie na to, čo je za ňou skryté, tak povie ešte 3 hodiny. A ona, aha, OK. A už, a on už, sa, na, už sa urazi. <laughs> on sa spýta, prečo, čo sa deje a ona povie nič. Mm -hmm. A nastupuje opäť hádka, mm -hmm. ktorá môže byť konštruktívna, len... Um, to si vyžaduje buď jednu stranu alebo druhú stranu, aby sa do toho zapojili konštruktívne. Nemusia sa vždy obe strany zapojiť konštruktívne, aby hádka bola konštruktívna. Stačí niekedy jedna strana. To znamená, ty mi môžeš hovoriť veci aj nekonštruktívne, ale ja môžem na ne konštruktívne reagovať. A tým ťa pozývam ku konštruktívnej mm -hmm. hádke. Čiže raz sa mi tak stalo napríklad v ambulancii, mi jeden pacient povedal, pán doktor, musíme sa nejakým spôsobom doniesť moju manželku, lebo keď ona toto bude počuť na vzťah, bude krásny. Hovorím vôbec, ju nepotrebujeme sa doniesť. Stačí, keď my dvaja popracujeme na tom, čo vy inak môžete robiť. Lebo vy, keď dáte iný komunikačný vstup, tak získate iný komunikačný výstup. To znamená, keď ja napríklad, namiesto toho, aby som po manželke alebo po manželovi nakričal spôsobom, ty si presne taký istý ako tvoj otec, tak môžem povedať, vieš čo, to, čo mi prekáža v našom vzťahu, je to, že keď sa dohodneme, že budeme večerať o 6.00, a ty prídeš 6.25, mm -hmm. nedáš mi vedieť, tak ja sa vtedy bojím. Som rada, že si prišiel, že sa nič nestalo, len to, čo by mi pomohlo, je to, keby si mi to dal vedieť a aby si dodržal to, na čo sme sa dohodli. Čiže nekričať, ale môže sa stať, že na nás niekto kričí, ano. ako ukočírovať potom tú debatu. Počkať, mm -hmm. kým sa upokojí. Hej. Ja často ľuďom o, označím tú emóciu, ako napríklad, že počujem váš hnev. A dokážem si predstaviť, že na vašom mieste by som bol tiež nahnevaný. To, čo počujem, je, a poviem to, čo mm -hmm. počujem, a zaramcujem, že, akú rolu v tom hrám ja. A ja som tu o to, aby som vám s tým pomohol, napríklad. Alebo reklamácie. Hej, mnohí ľudia nevedia, akým štýlom reagovať na nahnevaných zákazníkov. A preto potrebujú absolútne tréningy, ako pracovať s človekom, ktorý je zlostný, nahnevaný, sklamaný, smutný. Mnohí ľudia za tou emociu majú strach. Či ja môžem zareagovať na ten strach, Dokážem si predstaviť, že máte aj obavu, či vám vrátia peniaze. No áno, presne. A vtedy sme tzv. aditívne empatickí, že pomenujem emóciu, ktorú si druhá strana ani u seba neuvedomuje. Lebo ľudia, ktorí sú nahnevaní, u seba počujú a vnímajú hnev. Lenže ten mm -hmm. hnev to je pozlátka, to je obal. A my keď budeme počuť to, čo za tým hnevom skryté, čo za ním skryté a budeme na to reagovať, tak v tom danom bode aj druhí ľudia v kontakte s nami sa budú cítiť pochopení, budú cítiť, že ich počúvame. No a to je to, čo ľudia, ktorí sú nahnevaní, chcú, aby boli vypočutí. Mhm. Lenže v komunikácii človek, ktorý je nahnevaný, tak samozrejme až tak nedáva si pozor na to, čo hovorí a produkuje rôzne slova, my reagujeme na tie slova a tým sa ešte viac dynamika zvyšuje, lebo druhá strana sa necíti vypočutá. Ale keď napríklad ja zopakujem po nahnevanom človeku to, čo mi on povedal, ako napríklad... A Martína, rád by som sa iba uistil, či som tomu dobre porozumel, čo si mi povedala. Čiže to, čo si mi povedala, uh -huh. zopakujem, čo si mi povedala, a dám mu tú otázku, je to tak, pochopil som tomu správne, tak vtedy, aj keď si nahnevaná, sa cítiš pochopená. Aha. To znamená, taký univerzálny obrad komunikačný z harvardského vyjednávania, ako dostať človeka z ofenzívy do defenzívy. Uh -huh. Dať mu najavo, že ho počúvam, zopakovať to, čo on povedal, overiť si, či to tak je, no a následne na to nadviazať. Alebo napríklad dátum aha, tak rozumiem. S týmito informáciami by som bol tiež naštvatý a tiež by som asi zvolil veľmi podobné slova ako ty. To, čo mi k tomu napadá, je a takýmto spôsobom vlastne viesť tú samotnú diskusiu. Lenže my ako ľudia máme zrkadlové neuróny uh -huh. a oni sú zodpovedné za zrkadlenie správania, za zrkadlenie myslenia a prežívania. Preto ty, keď po mne začneš kričať, je vysoká šanca, že, že aj ja vo mne kriči, to začne nejakým spôsobom presne bubnovať a začne ma ja na teba kričať. Lenže sú rôzne myšlenky, ktoré hovoria o tom, a teraz na chločku si dovolím také jedno prírovnanie, s ktorým až tak nesom stotožnený, lebo je hodnotiace, ale veľmi dobre ilustrujúce to, o čom hovorím, že nehádaj sa s lupákom viac ako 5 sekúnd, lebo si vás môžu pomýliť. A to je presne mm -hmm. to, že my niekedy, a preto som hovoril, že nie som až tak s ním stotožnený, lebo kto je to hlupák, podľa koho, no podľa môjho videnia, ale keby to môžeme dať do takej menej nenasilnej podoby, alebo menej hodnotiacej, tak daj si pozor na to, s kým sa hádáš, lebo po určitej dobe si vás vedia zameniť. A to je presne to, že my sme mnohokrát pre druhých ľudí aj inšpiráciou v tom, ako reagovať na niektoré situácie, lenže niekedy poskytujeme aj nesprávne vzory. A tamto často vidíme najmä u detí, ktoré zrkadlia svojich rodičov, zrkadlia spôsob, ako to oni odpozorovali, čo tatino alebo mamina robia v niektorej tej situácii. No a tam je to pre nás veľmi rýchla spätná väzba. Mm -hmm. Dobre, takže v konečnom dôsledku mali by sme sa teda aj zamyslieť nad tým, keď sme nahnevaní, alebo možno spätne si premietnúť situácie, keď sme boli nahnevaní, že aký strach sa za tým hnevom skrýva. Vždy mm -hmm. je to ten strach? Väčšinou je to áno, emócia strachu, samozrejme niekedy to môže byť aj iná emócia, sklamanie, smútok. A vždy by sme mali dekodovať tú potrebu. A tá potreba je v nás, nie mm -hmm. v druhých ľuďoch. Čiže začať od seba a jednoduchšie hovoriť o druhých než spoznávať seba. Ale keď začneme viac poznávať seba, tak nebudeme mať až takú potrebu hovoriť o druhých. Tak myslím si, že týmto to môžeme <hým> zakončiť, že budeme spoznávať sami seba, teda aspoň tí, ktorí chcú. Áno. A ďakujem veľmi pekne za návštevu, že sme sa mohli takto porozprávať a verím, že mnohým sme opäť pomohli nejako zvládať tie svoje emócie. Rado sa stalo a možno by som na záver povedal ešte jednu myšlienku, že keď prekonáme seba, staneme sa nepremožiteľnými. Takže začneme od seba a buďme tou zmenou, ktorú chceme vidieť u druhých ľudí. Výborné. Neuropsychológ Robert Krause, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa na vás opäť na budúce.